9, 3, 4, běhám a pohladníko mám, tablet a telefon nechávám si doma, hej. Áno, hej. Otec a synám po triede vždy kráčam, hlásim sa o slovo a som stále na čas, hej. Áno, áno, hej. Po obede na mňa Drahuška už čaká, používam slova, prepáč, prosím, ďaká. Tak otec a synám po triede vždy kráčam, hlásim sa o slovo a som stále na čas, hej. Áno, áno, hej, po obete na mňa Drahuška už čaká.